Takže čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa a dneska si zahráme Granny multiplayer. Že, Paťko? A veľmi ďakujeme za tých 222 zliadnutí z toho starého. Nekámo, je tu Granny. Kde? Ľudia, ja som to nestiel dopovedať. Ďakujeme za tých 222 zliadnutí z minulého videa. Hej. A hneď tu prišiel Granny. Ja som bol postelou. OK. Kámo. Ja si budem dávať pozor. OK, je A tu ja? Granny, pozor. Musím si dať pozor. OK, Granny, poď sem. OK, ja idem teraz rýchlo speedrun dole. Čau, Idem dole, Granny, hej. ako sa máš? Bye, bye. Kamo, baterka, nešiel som baterku som našiel. OK. Ja rýchlo utekam, lebo Granny sem hneď príde. Že? Haló, Granny, prídi? Hej. Asi nepríde, nechce sa je. Ale ja sa pozriem na šuflíky. Toto nič není, bohužiaľ, ľudia. A to je engine part, som našiel. Tuto je kniha. Ja si sa idem pozrieť Ja som vonku. našiel... Dobre, ľudia, ja skúsim Budeme tuto si prilákať lebo na... som našiel tú baterku, hej. Ja ju prilákam na gilotínu, hej? A ja to pôjdem dať do toho auta. Hej, už... Dole pri aute je, hej? No, ja ju džuknem. Tak je. Ja som tu niečo zhodil. Dole pri aute. Kámo, neviem. Ty kokos, ja som sa ťa posral. What the fuck? To si ani neviem predstaviť. Ty vole. Ty nie si normálny. Hej, a ja to mám. OK, je tu Granny, pozor. Ja musím si dať pozor. Granny, čau. OK. Ona ide hore. Takže kde si. ľudia teraz idem... Ona ide hore. Hej, ja som ju nalakal. OK, nalakajú. Tu Čiže idem, ľudia, please, idem oknom idem. je tu, Oknom idem, hej. je tu gazolín. Ja idem Ne, dať... kamo, ona je tu a ja som vyslal práve okno. OK, idem rýchlo. OK, ja vidím, že si tu dal tú baterku do auta, tak ja som tam dal ten Hej, engine. mám knihu, hej, tak idem hore. Ja idem hore, mám knihu. OK, tam ona bola tam, to som videl. Aj vy ľudia, že? A Ľudia, ja tu mám stopnuté. ešte som nebol... Čiže idem to zase dať. Tu je sparplak. Našiel som tú sviečku do auta. To je dobre. Ľudia, tak zatiaľ to vyzerá... OK, ľudia, teraz idem k tej babičke. Hej. Nekamo, Kde je? za mnou bola Granny. What? Pozor, aby ťa Ona nezabila. bola za mnou. Nekamo. Musíme si dať pozor, ľudia, aby sme Tak musím- nestúpali. Vlastne. Ty A si- ide dole, hej, potom. Hej, ona ide za mňou, ja som ju tu prilákal. Dobre, ľudia, ty si scipol, hej? Hej, Tak ľudia, necháš sa zabiť? tak chvíľu počkajme, hej? OK, neviem, kde je Granny. Uá, ty kokos! Fú, ty vole, ja som sa postaral. Zabila ťa? Hej, zabila. Dobre, ľudia, takže Počkej máme chvíľku. deň 2, takže... A ja vidím, že tuto máš knihu, tu ťa zabila Hej. asi. OK, tak ja tam idem. Teraz už musíme dávať ale really pozor. Dobre, to asi No, počula. poďme speedrun, nejdem speedrun, hej. OK, to ma asi počula, takže Ja pôjdem speedrun. ja budem pod postelou. Cipol, Ty si scipol, kámo, ja som najviac unlucky človek na svete. Ja musíme hrať trošku viac ako tajomne. Ako potichšie. Počkaj. OK, tam je Granny. Ježiš, ja som niečo zhodil. No tu som, ja som teraz tam, kde som cipol. Neviem, kde je Granny. Počkaj, ale nechaj sa zabiť. Ja neviem, kde je Granny. Tak počkaj. Ty kokos, tu je Granny. Nechaj sa zabiť. Čo bolo? To potom si pozri na YouTube. Si Hej, cipol? hej kamo. To nem. Hej, počkaj, ešte to nedávaj. Dobre, ľudia. Nech nájdeme nejaké Ľudia, nepodlajme, hej. Ľudia, toto je už sa plazí. Ale Paťko, už si daj pozor na tú Granny, Hej. lebo
lebo ja už dosť Kde? skrývam. Granny? Ja už krývam. Ty vole, ja si teraz fakt, ja už neviem. No paď, Ja idem sem, otvorím šuflíky, nič, zase. No to je hamba, kokos. Oni nám to robia na schvál asi, alebo ja neviem. Dobre, poďme sa sem pozrieť, ja idem sem. Kamo, ja som sa ťa jak zlakol. Sorry. Vole, ty môžeš presne strašiť. OK, sorry. Ľudia, my sme to O, ja mám nejaký Wilkrank. A to je ku tomu pavúkovi, ale On ma tak strašil. Čo si našiel? ja som našiel ten Wilkrank ku tomu pavúkovi dole, vieš. OK. Čo? Kde je Granny teraz? Ja neviem. No. Ale vieš čo, ten Spiderky ku tomu pavúkovi už... A tu je Granny, pri mne je. Pri mne je. Ja som tam... A kde si? Ja som pri tom Mackovi. Tu. Kamo, tak Granny. to som ja pri tebe hneď. Pozor. Hej, tam si. Ona sa mi úplne Jem ako ku laguje. autu, hej. Ona sa mi úplne ako laguje. Ty kokos, to je riadny lag. Idem ku autu, hej. Hej. Tak ja rýchlo ale- idem preskúmať OK, mám kuchyňu. časť. O Mám Spiderky. časť so shotguny. Jednotka, keď budeme u toho pavúka, tak jednotka tu je. Pardon, shotgun ďalší. Hej. Dobre, ale to asi počula, takže ja idem do Rici. A ja sa idem pozrieť vonku. Alebo idem ku vrane. A už som sa vytrepal. Ja som pri vrane, hej? Hej, počkaj, som pri aute. Ale Granny je pri tebe? Ona je pri tebe, Granny? Nie. Kamu, lebo ja neviem, či môžem ísť. OK. A ja sa bojím, že tu príde tá Granny. Tak ja asi idem. Dobre, Kamu, počkaj, ten trošku risknúť asi. Granny tu není. Paťko, ja už som pri tebe, hej? Kamu, hej, ona som dal pastičku. Dobre, takže ty si... Aha, tu si. Ja teraz neviem, kam by som mal ísť. Ty si... Aha, za tebou ide Granny. Ja som videla, ako si prebehol. Lebo ja som dole v pivnici. A kde si teraz? Je za tebou Granny? Aha, tam si prebehol, no nic. Ide za tebou stále Granny. A poď do Kamu, ja sa pivnice. cípim asi možno. Tak nie. Poď do pivnice. Do pastičky. do pastičky. Poď sem. Si kde? Hej, tu si, čau. Tu som, poď. Poď, ja mám tento špeciálny kľúč. A ide Granny? Hej, ide. Tak choď na druhú stranu. Ja budem tuto pri nej. Granny, poď sem. Kam ideš? Hej, Ja tu dropnem. Áno, krásna babička, krásna. kamu, ja idem možno asi skladať tie obrazy, vieš, lebo ten obraz. Už sme mali viac deň. Day, vieš. Hej. Lebo už je day 3 však. Hej, day 3. Kamu, on je nejaká pomalu. Hej, Pomala dosť. ona je brutálna. Ja to začnem fakt... Ne, kamo, ja som sa hodil. Taká rýchla. Kámo, sa fakt že bojím. vidíš, ako sa to nebuguje úplne. Kámo, Kámo, ľudia, ale fakt pozrite musíme- sa tam musíme hore. niečo začať Pozrite sa hľadať. na pravo hore, koľko mám ja FPS. 45, ako... Počkej, nalakažu tam ešte. 90, Budeš tam čo? niečo zhadzovať, lebo Hej, počkaj, ona ide tam za tebou. ty máš 90 FPS? No ja mám 45 a zrazu 90. Ne. Granny, poď sem, čau, moja zlatá. Tam počkaj. Mám spiderky. OK. A ona ide. No, ona akurát ide... Počkaj. Tak ona prejde cez tú pastičku. Ona tam dala 2 pastičky. Ona prejde cez 2 pastičky a tie chlpy z prdele sa jej tam nezaseknú. Kamo, tam sú 3 Kamo, pastičky. pôjdeme do obývačky. Hej, kamo. Pôjdeme do obývačky, lebo mám spiderky. Dobre. Kamo, ona sem zase ide hore. Nie, ja som ju tu Čo je? privolal.
Poď Grenoslava, lebo ti flúchnem, že už sa ani nezdvihneš, kokos. No ja som sa premestil v pivnici, ale mne príde, že je to celkom nuda pre vás ľudí, takže ľudia, ja sa idem nejako hýbať, Hej. lebo je pre vás... Ale ja fakt neviem, kamo ona tu je. A kde si? Kamo ona tu proste, no ja som hore, ale ona tu pri mne kempí, alebo ja neviem čo robí. Ja urobím toto. Tak proste pozrite sa, ľudia. Už ide preč? No išla dole. Dobre, ona ide vonku, ja som ju tam privolal. Hej, ide, kamo, ona som dal pastičku Ale chápeš, Paťko? a išla do obývačky, kam Kamo. práve ísť. Poď do pivnice a Čo? dávaj si pozor v pivnici, po tých schodoch, lebo tam je pastička. Čiže nalakaš ju? Kde? Neviem, počkaj, ja teraz mám spáť triky. Tak ja idem asi dole. A dostal som nejaké XP 29. Paťko, pozor, OK, tak ja idem ona dole ide pavúkovi. dole, ja ju nalakam, ona ide do pivnice, hej? Hej, ale ja som už pri pavúkovi. OK. Už som pri pavúkovi. Čo je? Kámo, teba to leftlo. No ja tak, ja neviem, asi koniec videa, či Paťko? Lebo je to blbosť. Tak hej. Tak ľudia, my sa s vami učíme. Čiže idem. Bolo to celkom na nič, ale na budúce to fakt bude lepšie, Hej. takže dajte prosím odber, Hej, nebojte sa. napíšte nejaký koment a prajeme vám pekný deň a čaute.